Ahojte. V tomto videu vám ukážem, ako si môžete nahrávať zvuk počas lietania s dronom DJI-NL pomocou mikrofónu DJI Mic Mini. DJI-NL je unikátny v tom, že vám umožňuje nahrávať zvuk pomocou smartfónu a teda veľmi jednoduchým spôsobom môžete získať zábery so zvukom priamo z tohto dronu. Ak ste teda vloger a potrebujete mať lietajúcu kameru alebo jednoducho len potrebujete zachytiť nejaký zvuk pomocou dronu, toto riešenie je pre vás ideálne. Zvuk spolu s obrazom sa automaticky synchronizuje, takže po prenose vášho záznamu do editačného softvéru je zvuk perfektne načasovaný. Ak si video presuniete do vášho telefónu, zvuk sa automaticky pripojí k obrazu a video je pripravené na zdieľanie. Štandardne však zabudované mikrofóny v mobiloch majú veľmi nízku kvalitu zvuku a nevedia napríklad ani eliminovať šum vetra, preto tento výsledok nemusí byť úplne pre vás uspokojivý. Mám však pre vás riešenie. DJI nedávno uviedlo na trh DJI Mic Mini. Tieto mikrofóny sú plne Bluetooth kompatibilné, takže ich viete veľmi jednoducho spárovať s vašim smartfónom a pomocou aplikácie DJI Fly si viete nahrávať zvuk počas lietania s dronom DJI-NL. Výhodou je, že si nemusíte kupovať celý tento set, stačí vám iba jeden vysielač, čiže toto. Viete si ho kúpiť samostatne za 59 €. Odkaz vám nechám dole pod videom. DJI Mic Mini je naozaj výhodný vzhľadom na kvalitu a možnosti, ktoré ponúka. Vysielač navyše obsahuje aj malé veterné clony, ktoré jednoducho pripnete na vysielač. Ak teda natáčate vonku za veterného počasia, eliminujete nimi šum vetra, ktorý by ste inak zaznamenali zabudovaným mikrofónom vášho mobilu. Poďme sa teda pozrieť, ako to funguje. Najskôr sa uistíme, že je vysielač zapnutý. To spravíme podržaním tlačidla na zapínanie. Potom si otvoríme nastavenia pripojenia Bluetooth na svojom telefóne. Na vysielači stlačíme a podržíme tlačidlo na párovanie. Rozbliká sa tam svetlo a v nastaveniach pripojenia Bluetooth na vašom mobilnom zariadení sa vám objaví DJI Mic Mini. Kliknutím ho pripojíme a na vysielači nám bude svietiť modré svetlo. Toto bol prvý krok. Mikrofón musí byť pripojený k telefónu pomocou Bluetooth pripojenia. Potom zapneme aplikáciu DJI Fly a drona DJI-NL. Drona zapneme tak, že stlačí jedno krátke stlačenie a dlhšie podržanie. Aplikácia DJI Fly drona automaticky rozpozná. V aplikácii DJI Fly stlačíme tlačidlo Connect, čo v preklade znamená pripojiť a pripojíme sa na drona DJI-NL. Ak chceme povoliť nahrávanie zvuku počas natáčania, musíme kliknúť na ikonu mikrofónu. Pri spustení nahrávania sa nám zobrazí malá ikonka mikrofónu hneď vedľa času nahrávania. Keď hovoríte do mikrofónu, môžete vidieť, ako audiometer stúpa a klesá. Vždy je dobre si to pred nahrávaním otestovať, aby ste sa uistili, že nahrávate pomocou vysielača Mic Mini a nie pomocou zabudovaného mikrofónu vášho mobilu. Stačí jednoducho ťuknúť na mikrofón a sledovať audiometer. Poďme sa teraz pozrieť na krátku ukážku zvuku. Toto je zvuková ukážka nahraná pomocou mikrofónu DJI Mic Mini. Aplikácia DJI Fly automaticky eliminuje šum vrtulu a zlučí zvukovú stopu z videozáznamu. Ak chcete video prehrať, stačí ísť do albumu, vybrať si požadované video a stlačiť tlačidlo stiahnuť. Aby sa zvuk automaticky pripojil k vášmu videozáznamu, vyberte si možnosť full download alebo teda kompletné stiahnutie. DJI Mic Mini je skvelým riešením pre tých, ktorí chcú kvalitný zvuk počas natáčania s dronom DJI-NL. Ako som už spomínal, nemusíte si kupovať teda celý set, ale stačí vám vysielač, ktorý stojí 59 €. Je to naozaj skvelý doplnok k dronu DJI-NL. Tak to by bolo na dnes všetko. Verím, že sa vám toto video naozaj páčilo. Ak vám ešte niečo napadlo alebo vás niečo ešte zaujíma, pokojne nám zanechajte komentár dole pod videom a radi vám naň odpovieme. Ďakujem vám za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu.